Minsk Arene budeme sledovať dnes druhý zápas programu medzi Kazachstanom a Lotyšskom. Kazachstan zatiaľ strelil iba 2 góly v 2 zápasoch. Lotyši dokázali zdolať Fínov, ale potom prehrali prekvapujúco s Nemeckom 2-3. Takže uvidíme, ako sa to premietne do dnešného stretnutia. Lotyši sa konečne dostávajú aj do útočného pásma. Jekab Zredlík, dobrá prihrávka na Indrašisa, je tu prvý gól. Mix Indrašis po minúte a 15 sekundách, hneď prvá akcia Lotyšov končí gólom v bránke Vitalia Jeremejeva. Pozrime sa na to ešte raz. Pekná výmena pukov a Indrašis to trafil cez obrancu. Kazanceva výborne do protipohybu brankárovi. A Štálsky si pripisuje asistenciu na tomto góle. Sotnieks iba nastreľoval puk, potrebovali jeho spoluhráči prestriedať, ešte tam zostal Lipsbergs. Ale pozor teraz na Žajlau a ten ide sám na Masalský, sa dáva gól, vyrovnané 1-1. Žajlau to urobil perfektne. Roztiahol si Masalský sa a pomedzi betóny mu posunul puk. Perfektná prihrávka od obrancu Maxima Semionova. A Žajlau už vedel, čo s pukom. Lotyši si nedali pozor, bola tam veľká diera na obranej modrej čiare. Už sa neskoro vracali Pujac so Sotnieksom. Kazachovia ešte skúsia jeden protiútok a nie márny, pretože vyhrávajú 2-1. Tak čerstvý muž na súpiske Ari Pekuselina, Evgenij Rimarev hneď v prvom zápase na šampionáte dáva gól. Trafil to úplne ideálne ponad lapačku Edgarsa Masalskisa a 15 sekúnd pred koncom prvej tretiny Kazachovia vyhrávajú 2-1. Antropov. Šarčenko skončil na ľadovej ploche, tak na tento puk už nemohol dosiahnuť Mitilis Redlis. Kenič. Mitilis Redlis, parádna akcia, je vyrovnané 2-2. Takáto formácia to naozaj dokáže a dokázali to aj teraz, keď sa pred bránkou ocitol nečakanie obranca Artur Skulda a druhýkrát na tomto šampionáte sa zapísal do streleckej listiny. Proti Fínom strelil tento muž víťazný gól na 3-2, teraz vyrovnáva na 2-2 na začiatku druhej tretiny, presnejšie v 24. minúte. Mitilis Redlich sa neulakomil, trafil Kuldovú hokejku a ten aj trošku so šťastím usmernil puk za chrbát Jeremejeva, pretože to išlo tesne žrtke, ale predsa len išiel puk tam, kam si to Lotyši želali. Postrela na Jeremejeva, ktorá ho ale nemohla prekvapiť, ale čo teraz Mitilis Redlich vymyslel a opäť hľadal prihrávkou Girzensonsa a potom ešte aj sám ohrozil Jeremejeva. Mitilis Redlich výborne, Indrašis na modrú čiaru, na Kuldu, Kulda dáva gól! V polovici stretnutia vyhráva Lotyšsko 3-2. Tak Kulda ku gólu v 24. minúte pridáva aj druhý kúsok v 30. minúte. Potrestal vylúčenie tohto muža Litvinenka, takže hneď prvá presilovka Lotyšov v tomto zápase využitá. Kulda v 29. minúte a 51. sekunde posiela zverencov Teda Nolana druhýkrát v tomto stretnutí do vedenia, pretože Lotyši vyhrávali aj 1-0. Asistenciu si pripísali Indrašis. Tu v hale Minsk Arena sa dosť často stáva, že sa pustí hudba, pretože naozaj tých rozhodcov nepočuť, či pískajú alebo nie. Ale pozor teraz na Mitilisa Redlich, sa naskočil z trestnej lavice a dáva gól! 4-2 vyhrávajú Lotyši. Jeremejev nebúchal hokejkou o ľadovú plochu. No a Kazachovia zabudli na Mitilisa Redlichsa, ktorý naskočil z trestnej lavice. No a Redlichs potvrdil svoje kvality a 5. kanadský bod na tomto šampionáte. Sotnieks ho takto našiel. Antropov pred bránkou, rýchla výmena pukov Dalmana so Starčenkom. Dalman, Starčenko. Starčenkov pas na Upera, ale bola to žrtka alebo zákrok Masalský. Sa uvidíme, ale gól!
Kazachstan dokázal znížiť Antropov, dotlačil puk do lotyšskej bránky a je znížené 3-4. 49 sekúnd pred koncom druhej tretiny Kazachstan dáva gól. Tak opäť gól do šatne, takisto ako v prvej tretine, vtedy sa presadil Rimarev, teraz sa to podarilo Nikolajovi Antropovovi a jeho prvý gól na šampionáte. Starčenko na úpera, ešte pokračovala akcia, Dalman vystrelil a Antropov úspešne dorazil. Puk za Edgar Samasalskisa. Takže asistencie pri góle Antropova si pripisujú Úper a Dalman. Antropov opäť v predbránkovom priestore, Starčenko. Antropov! Napriek tomu, že je to poriadny obor, tak má veľmi šikovné pohyby. Ukázal to aj teraz a ďalší gól, je to vyrovnané! Obranca Blochin 5 sekúnd pred koncom druhej tretiny vyrovnal na 4-4. Obrovská radosť kazachstanských fanúšikov. Pozrieme sa na to ešte raz. Antropov výborne clonil, stečoval puk. Ten sa odrazil na hokejku obrancu Blochina. Tak dokonca to bol možno Starčenko, ktorý tečoval. No Blochin už nemohol nedať. No tak toto bola škoda pre Kazachstan, pretože Antropov tam mal dobre nakorčulovaného Starčenka. Lenže poslal mu prihrávku na päty. Štalsová strela, gól! Tak myslím, že to bol napokon vlastenec od Kazanceva. Štals dáva svoj prvý gól na týchto majstrovstvách sveta. Už v prvej tretine mal dobrú príležitosť, keď bol sám pred Jeremejevom. Vtedy ešte gól nedal. Pripísal si asistenciu pri otváracom presnom zásahe Indrašisa. Ale teraz cez hokejku Kazanceva dokázal prepáliť puk a ten skončil nad ramenom Jeremejeva. Pozrime sa na to ešte raz. Štals, áno, jednoznačný teč od hokejky Kazanceva, skončil puk v bránke Kazachstanu a tak Lotyši opäť vyhrávajú 5-4 v 44. minúte. Úper vyhral opäť vhadzovanie, tak ešte predsa len príležitosť pre Kazachov. Backendové zakončenie Savčenka a už to nestihnú Kazachovia. A ešte navyše puk mierí do bránky, tesne vedľa, ešte zostávajú 0,2 sekundy, ale už to nebude stačiť. Lotyšsko vydrelo víťazstvo nad Kazachstanom 5-4.